Ahojte priatelia, vítam vás opäť na kanáli. Dnes sa pozrieme na vyjadrenia Tibora Gašpara k trestným zmenám, kajúcnikom, polícii a legislatíve, ktorú táto vláda presadzuje. Vyberiem len 3 najdôležitejšie momenty z jeho vystúpenia a medzi tým si ich spoločne rozoberieme z pohľadu reality na Slovensku. Gašpar hneď na úvod hovorí o tom, že trestné kódexy sa museli meniť, pretože boli roky zanedbané. Podľa jeho slov sa spoločnosť vyvíja rýchlejšie než zákony a keď ich nikto neaktualizuje, vznikajú medzery, ktoré sa potom zneužívajú. Hovorí o tom, že cieľom nebolo uľaviť konkrétnym ľuďom, ale nastaviť spravodlivejší systém. Tvrdí, že dlhé tresty sami o sebe neznamenajú automaticky spravodlivosť. Dôležitejšia je rovnováha medzi trestom, prevenciou a právnou istotou. Viete čo, ja si myslím, že tá doba ide teraz tak veľmi rýchlo, že prináša potreby zmien do legislatívy oveľa častejšie možno, než tomu bolo v minulosti. Ja si myslím, že trestné kodexy, teda aj trestný poriadok, aj trestný zákon treba úplne rekodifikovať. Toto bola zase len novela, aj keď pomerne rozsiahla. Ja napríklad sám pracujem na príprave nejakých nových skutkových podstat, ktoré sa budú týkať zneužívania umelej inteligencie na spôsobenie škody inému. Takže je zrejme, že prídeme s nejakými ďalšími návrhmi legislatívnymi už zrejme aj začiatkom budúceho roku. Podľa Gašpara tieto zmeny vracajú do trestného práva odbornosť a systémovosť, namiesto chaosu, ktorý tu podľa neho bol počas minulých vlád. Druhá veľká téma, ktorú Gašpar otvára, je zneužívanie kajúcnikov. Podľa neho sa z kajúcnikov stal nástroj politického boja, nie nástroj spravodlivosti. Gašpar hovorí, že ak človek spolupracuje s orgánmi činnými v trestnom konaní, má byť jeho výpoveď dôkladne preverovaná a doplňaná dôkazmi a nie je postavená ako jediný pilier obvinení. Podľa neho sa na Slovensku vytvoril systém, v ktorom niektorí kajúcnici výpovede prispôsobovali očakávaniam vyšetrovania, čo viedlo k sporom, pochybnostiam a spoločenskému rozdeleniu. Trestný poriadok v časti, kde prijímame zmenu o kajúcníkoch, mi nejako pomohol, tak hovorím rovno nie, pretože my máme preukázané viaceré klamstvá kajúcníkov priamo v našej trestnej veci a nepotrebujem úpravu, podľa ktorej sa postupuje, ak klame v inej trestnej veci. Hej, zdôrazňujem. No a keď to pán prezident podpíše, tak vám to nepomôže? Lebo, aby tomu aj ľudia rozumeli, vy ste predložili ten pozmeňujúci návrh, alebo ten prílepok k Horálkovému paragrafu. Nepredložil som ho ja, predložili ho kolegovia poslanci a aj to sa trošku zjednodušilo, že vraj som si to ja celé pripravil, čo nie je pravda. Ja len chcem povedať, že keďže v našej trestnej poslednej veci, o ktorej ja som presvedčený, že končí ako tie predchádzajúce 3, my už máme preukázané klamstva kajúcníkov v tej konkrétnej našej veci. Ja nepotrebujem úpravu, podľa ktorej sa nedá použiť taký dôkaz, ak klame kajúcník o podstatných okolnostiach v inej trestnej veci. Dobre? Čiže to chcem zdôrazniť. Ale čo je dôležité? A toto nepomôže? Toto vám nemôže pomôcť? Alebo aj pri iných skutkoch? Nemyslím teraz vás, ale... No pomôže to, rozhodne pomôže spravodlivosti. To je nepochybne. Veď preto som aj ja zdvihol ruku za takúto úpravu a dopredu avizujem, že okrem tých trestných činov okolo zneužívania umelej inteligencie budeme ďalej upravovať aj inštitút kajúcnika. Gašpar tvrdí, že cieľom úprav je vrátiť kajúcnikov späť do rámca dôkazného systému a nie politických kampaní. Tretia kľúčová časť jeho vystúpenia sa týka polície, špecializovaných útvarov a prokuratúry. Opozícia to nazýva rozkladom a rušením inštitúcií, ale Gašpar hovorí presný opak. Podľa neho nejde o likvidáciu, ale o reorganizáciu, s cieľom zachovať odborné tímy, ale odstrániť ich politizáciu. Tvrdí, že vyšetrovatelia majú zostať pri spisoch, odborníci pri odvetviach a agenda pokračuje, len v inej štruktúre riadenia. Vyvstávajú momentálne nejaké indície, že by to nejako sťažilo to vyšetrovanie, dozorovanie tých káuz, tých prípadov? Počas toho, čo som bol ja aktívny policajt, či už ako radový, alebo ako neskôr funkcionár na úseku vyšetrovania, mi za tie roky prešlo viacero reorganizačných zmien. Nikdy to nespôsobilo ten problém, na ktorý sa pýtate. Slovičko zrušiť nie je celkom adekvátne, lebo opäť sa to transformovalo do iných útvarov. Teraz máme miesto Národnej kriminálnej agentúry Úrad boja proti organizovanej kriminalite, čiže nechcem, aby vznikol dojem, že niečo sme zrušili bez náhrady.
To platí aj o zrušenom úrade špeciálnej prokuratúry, kde prevzali tú agendu na krajských prokuratúrach a majú ešte aj nejaký špeciálny odbor na generálnej prokuratúre. Tie kauzy mali možnosť dokončiť z pohľadu prokuratúry v dozore tí prokurátori, ktorí na nich robili podľa prechodných ustanovení. A to platí aj o policajtoch, ktorí v zásade, okrem toho, že sa im zmenila pečiatka a názov na tabuli úradu, pravdepodobne zväčša pokračovali v tých prípadoch. Nemám ja takú, ani to nesignalizovali ani v polícii, ani na prokuratúre, že by boli spôsobené tou novelou nejaké prieťahy a tými reorganizačnými zmenami, že by sa niečo zásadné menilo. Zdôrazňujem, že na úrade boja proti organizovanej kriminalite sú naďalej špecialisti, ktorí tam boli pre boj s korupciou, sú tam naďalej špecialisti pre trestnú činnosť na eurofondoch a podobne pre kvalifikovanú finančnú trestnú činnosť, takže ani tí odborníci sa nerozplynuli. Z jeho slov vyplýva, že cieľom má byť menej mediálnych kauz a viac profesionálnej práce v pozadí. Keď si tieto tri oblasti spojíme, Gašpar vysiela jasný odkaz. Táto vláda chce zmeniť spôsob, akým funguje trestné právo, spolupracujúci obvinení a bezpečnostné zložky. Tvrdí, že ide o návrat k právnej rovnováhe, k stabilite a k odbornejším procesom. Samozrejme, opozícia má úplne opačný pohľad a tvrdí, že zmeny oslabujú boj proti korupcii. Diskusia o týchto témach preto bude pokračovať a bude jednou z hlavných politických línií nasledujúcich rokov. Napíšte mi do komentárov, čo si o týchto zmenách myslíte vy. Sú podľa vás krokom k spravodlivosti alebo krokom späť? Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite ho zdieľať, podporiť ho lajkom a dať odber kanálu. Naša komunita sa tu stále rozrastá a každý nový člen nás posúva ďalej. Ďakujem vám za podporu.